Otvorenie novej sezóny v termálnom srdci Liptova v Bešeňovej bolo jedným slovom výnimočné. Pozerajte. Absolútne štýlovo luxusnou módnou prehliadkou s mólom priamo na vode odštartovala letná sezóna v termálnom srdci Liptova v Bešeňovej. Všetko sa to však začalo vzácnou návštevou. Otvorenie nového hotela a celej sezóny mal v rukách prezident republiky. Mám ešte aj v tom bytiku, kde bývam v Bratislave, mám malinkú saunu. A keď som unavený a keď si chcem skutočne oddychnúť, tak sauna je to ten pre mňa najlepší oddych. Extravagantné predvádzacie mólo si podmanila krásna Andrea Verešová, ktorú v hľadisku povzbudzovali obe deti a manžel. Možno trémou takmer prišlo k poriadnej nehode. Som sa videla v tej vode a potom sa tá voda je teplá, tak čo, tak si nahoršom zaplávem a budú mať všetci ako show. No. Andrea zaujala aj týmto krásnym modelom, vytvoreným špeciálne pre tento večer. Inšpirovalo ma to samotné, že Bešeňová srdce Liptova. Modelmi sa stali aj krásni chlapci. Martin Šmahel, herci Lukáš Dóza či Tomáš Palonder, ktorý mimochodom vošiel na mólo totálne mokrý. A nikto sa nevšimol. Vošiel do sprchy, chytil hadicu a myslel, že pustí to, ale pustil toto. Aj krásna Eva Cifrová miluje wellness a vodu. Ja som od malička bola naozaj vo vode a rodičia mali problém dostať ma z tej vody. To modelka a moderátorka Iva Kubelková počas večera prišla na jednu vec. To chození po mole je podstatne snažší než moderování. Súčasťou otvorenia bol aj krst prvého holistického hotela na Slovensku. Holistický znamená doslova zameraný na človeka a nielen na človeka zvonka, ale ide to aj dovnútra. Je dobré, že klienti na Liptove v Bešeňovej dostali krásny nový hotel, krásne nové bazény, krásnu novú reštauráciu a atrium. Verím, že budú spokojní. Erika Barkolová, televízia Joj.